Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a dnes som tu po dlhej dobe zase s obľúbenými produktmi. Myslím, že naposledy som takéto video natočila v januári, takže toto sú produkty, ktoré som si veľmi obľúbila a objavila odvtedy. A začnem make-upom a ako prvé tu mám maskaru od Hourglass, ktorá sa volá Caution. Je to tá ich najnovšia maskara. Predtým mali nejakú, ale myslím, že ju už aj prestali úplne robiť. Neviem, či toto teraz nie je jediná maskara, ktorú robia. A majú teda takéto normálne veľké zlaté balenie, ktoré má neviem koľko, ale kúpite aj také cestovné testovacie polovičné. Ja som mala najprv toto a na základe toho som sa rozhodla kúpiť túto maskaru, lebo robí neskutočné riasy. Máme ju aj teraz na myhalniciach výrazné, ale stále istým spôsobom prirodzené, predĺží ich, vytočí ich, zahustí ich a drží. Absolútne minimálne sa mi otláča, je to tým, že sú tam tie že som sa úplne zakoktala, napíšem to sem. Je tam proste tá látka, ktorá býva v tube maskarách s tube technológiou. Nie je to úplne typická tube technológia, ale vďaka tomu to lepšie drží. Zvykne sa niekto pýtať, že čo to vlastne je tubing maskara alebo s tube technológiou. Mám o tom aj článok na blogu, dám to do popisu videa. Táto maskara je naozaj výborná, veľmi som si ju obľúbila. Bola dosť drahá, tak preto som bola taká, že chcem ju, nechcem ju a toto som dostala zadarmo k nejakému nákupu, tak si vravím, že super. Aspoň tom vyskúšam, že či sa naozaj neotlača, lebo mne sa takmer všetky maskary otlačajú, čo je s výnimka tých tube technológiou. A bolo to fajn na testovanie, len rozdiel je, že táto malička je teda malička. A tým pádom aj tá kefka je rovnako veľká, tá kefka, len má skrátenú tú ručku. A trošku zle cez ten veľký vrchnák sa dostávate tak do rohu oka, do kútiku oka, do rohu. Je fajn, ale nie je to úplne ono. Keď si kúpite veľké balenie, tak pochopíte, že áno, naozaj super maskara a tá kefka je super. Neviem, či to nie je nejaká špeciálna 3D kefka, nejak špeciálne vytlačená, mám taký pocit, ale je naozaj skvelá. Určite odporúčam vyskúšať. A potom ďalšia vec, ktorú som si veľmi obľúbila, sú tieto tiene od RMS Beauty. Volá sa to, že Swift Shadow. RMS Beauty je teda akože prírodná kozmetika, robia make-up, mám od nich viacero produktov, všetky sú fajn, len sú relatívne drahé, a keď tieto tiene majú veľmi dobrú cenu a sú to teda akože single eye shadows, jeden odtieň, a ja som skončila s 3, takže sú celkom dobré. Najradšej mám tento, ktorý sa volá, že Enchanted Moonlight EM64. Trošku ja nerozumiem úplne tomu ich označovaniu, oni majú radu EM, tam sú 3 tiene, potom majú radu TT, tam sú 3 tiene a mení sa to číslom, a potom majú GR, tam sú 3 tiene a mení sa to číslom, a ešte nejaké ďalšie. GR je taká dourúžová, taká jemná trblietková, ja mám odtieň 12. A potom veľmi rada mám ešte tento Tempting Touch 73, čo je top farba. Taká prirodzená, sivohnedá, také jednoduché, nudené líčenie, úplne super. Tieto tiene sú fakt super, dobre pigmentované, dobre sa nanášajú, dobre sa rozotierajú, držia na to, že je to proste prírodná kozmetika, a ak dáte pod to nejaký primer, tak držia ešte lepšie. Nejak mi proste nezaliezajú do vrások, proste naozaj super držia, sú to veľmi pekné farby, také prirodzené, viac menej, majú tam tuším aj nejakú sivú a čiernu, že keď chcete niečo také dramatické, ale skôr sú to také prirodzené farby, skôr na také nude líčenie, také prirodzenejšie líčenie, žiadne proste, že tyrkysová alebo proste nejaké dramatické trblietky alebo niečo. Niektoré sú matné, niektoré sú trblietavé. Na výber je veľmi pekná škála odtieňov a hovorím, sú fajn, lebo som skončila už s 3, takže niečo na nich je. No, môžeme prejsť na skincare a ako prvé tu mám od Lilany Kokoleka, a toto je vlastne nový produkt, ktorý som si kúpila len nedávno, a je to Maskam Purifying Mask. Vyzeralo to, že už majú aj na Cult Beauty nové obaly, poslali mi ten starý, z čoho som bola dosť sklamaná. Tie nové obaly sú oveľa krajšie, toto je ten starý obal, dneska už vyzerá tá maska trochu inak, je to vygravírované, nie je tam nálepka modrá. Ale tá maska je geniálna. Samozrejme, že som čakala, že bude dobrá, viete, že milujem ich Mermaid Mask. Je na blogu recenzia, dám link do popisu videa, tá je proste úžasná.
Vedela som, že bude dobrá, lebo proste zatiaľ všetko, čo som od Lilany vyskúšala, je dobré. Ale že bude až taká dobrá, to som nečakala. Úplne som sa do nej zamilovala. Toto je dosť veľké balenie, 118 ml. Čiže aj keď je to relatívne drahé, tak to není štandardných 50 ml, ako máte masku. Je to až 118 ml a je to vlastne prášok. Úžasne vonia, lebo v tom je kakaový prášok, ale je tam aj niečo citrusové. Proste je to také... No keď si to dáte na tvár, vonia to ako proste úžasné kakauko. Úplne, že geniálne. Už len preto je to strašne príjemné na používanie, ale teda je to prášok, ktorý si rozrobíte s trochou vody, môžete v dlani alebo v nejakej myštičke, nanesiete si to. Vyzerá to ako roztopená čokoláda. Ak nezabudnem, tak tu dám niekde nejakú fotku alebo prestrih. A teda najdôležitejšie na tom je ten efekt. Proste tá maska úžasne čistí pleť, všetko vyťahuje. Mám pocit, že aj trochu exfoliačná. Ja som ešte veľmi extra neskúmala, že čo presne v nej je. Chcela som niečo od Lilany, toto mali, tak som si to objednala a aj tak postupne vyskúšam všetko, ako to vidím. A zároveň nie je úplne, že hydratačná, ale nemôžem ani povedať, že je len taká, že nevysušuje. Trochu tú pleť proste tá pleť po tomto je absolútne úžasná, čistá, vypnutá, vyhladená, hydratovaná v zásade, proste fakt super. Milujem stále Mermaid masku, tá je iná, tá je viac taká výživná tým medom, viac taká rozjasňujúca by som povedala, toto je viac také čistiace, ale vo veľa veciach je to veľmi podobné. Ak máte problematickú pleť alebo masnú pleť, myslím si, že toto budete milovať, ale aj mne so suchou pleťou to nerobí problém, že by ju vysušovalo, stiahovalo, lebo čistiace masky častokrát, ak máte suchú alebo citlivú pleť, bývajú fakt, že zaberák pre pleť a s týmto nemám potrebu si potom dať rovno hydratačnú a upokojujúcu masku, proste je to fakt super, jedine keď si môžete mať problém, je to prírodná kozmetika, aj to proste vonia niečím citrusovým, takže sú tam nejaké oleje alebo čo to tam je, neviem, vysušené. Ak máte extrémne citlivú pleť na prírodné zložky, tak áno, toto vám môže robiť problém. Inak naozaj, že úžasná maska a je tam písané, že sa má používať len raz týždenne. Ja mám veľkú chuť ju používať častejšie, ale teda brzdím sa. Nepoužila som ju zatiaľ nikdy viackrát ako raz týždenne, lebo asi je dosť intenzívna a silná, nepíšu to tam len tak pre nič za nič. A naozaj mi to raz týždenne stačí a pleť mám naozaj v úžasnom stave v poslednej dobe a myslím si, že aj vďaka tejto maske. No a ďalší produkt, ktorý som tiež kúpila v tej istej objednávke ako tú kokoleku z Cult Beauty, je od Josh Rosbrook Vital Balm Cream. Už dlhšie som ho mala na zozname, potom som si, tuším aj v januári, zmyslela, že ho vyskúšam, nikde ho nemali, proste nikde. Viem, že zvykne sa dosť vypredať, je veľmi populárny a potom sa na neho čaká, lebo Josh Rosbrook to nevie chrliť na kvantá, proste musia mu dozrieť bylinky alebo ja neviem čo. A toto je teda výživný krém, je to moisturizer, čiže zvláčňujúci krém. Nie to poviem, že hydratačný krém, tak ako my máme tendenciu volať takéto krémy. A je absolútne úžasný, už absolútne chápem tie recenzie, odkedy ho mám, neschiaham takmer pod ničom inom. Milujem ho, má takúto modrunkú farbu, zase neskúmala som extra zloženie ešte, lebo jednak Josh Rosbrook máme to zloženie fakt, že dlhé. Myslím si, že modré je to asi aj z Blue Tansy, z čoho iného, ale možno nie, neviem, ale je to absolútne úžasné. Ak hľadáte nejaký, že naozaj, že super krém, že si chcete dopriať a hľadáte, aby bol prírodný, tak určite odporúčam toto. Je to, že Vital Balm Cream, akože balzam, ale tá textúra je úplne, že... No, ono vám to neviem ukázať na kamere, ale to je také úplne nadýchané, ľahké, jemné, nemasné. Ak mávate problém s takými výživnými krémami, že máte masnú pleť, alebo proste neznesiete ten masný pocit na pleti, toto vám absolútne nebude vadiť, ale zároveň je to super výživné. Naozaj to tú pleť nádherne proste zvláčňuje, hydratuje, máme úplne úžasnú plus. Nádherne to vonia tak koláčikovo. Ja neviem, či sú tam klinčeky, alebo proste
neviem tú vôňu úplne identifikovať proste, ale je to nádherná, taká veľmi jemne sladká vôňa. Mne normálne sladké vône vadia, ale táto je tak inak sladká, proste taký fakt, že nejaký super koláčik, normálne máte chuť to zjesť. A nesmierne príjemná textúra, ona sa naozaj tak úplne rozpustí na tej pleti, vpije proste, normálne, že kúzlo, vidíte, že som úplne, že to neviem, že neviem nájsť ani slova, lebo ten krém je naozaj výnimočný, s ničím takýmto som sa ešte nestretla. Veľmi príjemný a dlho som ja nad tým aj rozmýšľala, že je to dosť peňazí, on stojí okolo 80 €, je to 45 ml, že stojí za to, má to zmysel toľko investovať do krému, akože jasné. Rovnakú službu vám spraví aj lacnejší krém, proste tú ochranu, ale toto robí fakt úžasnú pleť, akože tá moja pleť je tak v pohode, je to veľmi príjemné, nie je to masné, necítim to na pleti, ale zároveň je to super výživné, super ju to chráni, proste top, jednoducho. Josh to vie, milujem jeho Hydrating Accelerator, milujem aj tento krém, mám teraz aj tú exfoliačnú masku doma, to je tiež fajn, nie je to, že z tej až tak neodpadávam, nájdu sa aj iné také exfoliačné masky, ale je super. Keď máte radi tú značku, je super a určite plánujem vyskúšať ďalšie veci. Veľmi ma láka tá hydratačná maska po tom, jak som nadšená z tohto Vital Balm Cream, lebo proste Josh to naozaj vie. No a moja top dvojica v poslednej dobe na večer je táto dvojička. Pestele Motard Superstar a Josh Rossbrook Vital Balm Cream, proste úplne, že top. Zamilovala som sa do tejto kombinácie, inak môžete ho používať ráno aj večer, proste je to taký krém, že hocikedy, úplne, že super. Toto spolu funguje nádherne. O Superstar ste ma už počuli rozprávať veľakrát, viete, že Pestele Motard milujem a ja som v poslednej dobe, posledné 3-4 mesiace testovala ten retinolový krém od Merumai. Resurfacing Treatment sa volá, je super. Ak hľadáte vyslovene, že retinol a krém, je vynikajúcim. Recenzia na blogu, zase bude link v popise videa. A testovala som Lunu od Sunday Riley. Luna je Luna, podľa mňa. Zloženie je veľmi podobné a Pestele Motard je lacnejší, z môjho pohľadu lepší. Samozrejme, každému vyhovuje niečo iné. Pre mňa je lepší Pestele Motard. Superstar je viac hydratačný, Luna pre mňa nie je dostatočne hydratačná. Tá látka účinná retinoidová je v tom taká istá. Mám pocit, že funguje lepšie. A všeobecne ho mám radšej proste to, že tú vôňu, ktorá je taká... Vôňa tiež nie je parfumácia, ale tuto mám radšej tú vôňu, je úplne čistá, mám radšej tú konzistenciu, je menej masný, lepšie sa vpije, Luna tak nejak trošku sedí na povrchu a ďalšia vec, nie je v ňom žiadne farbivo, čo je podľa mňa celkom slušný prúser v prípade Luny. Proste mám tento radšej, ak hľadáte nejaký dobrý retinoidový olej, chcete niečo na začiatok, na vrásky, ale skvelé to funguje aj na zmenšenie pórov, vyčistenie pleti, skvelé je to aj pre aknóznú pleť, proste pre problematickú pleť, pre masnú pleť, lebo to pomáha to zloženie regulovať, proste produkciu mazu. Tento olej je vhodný pre všetkých, je úplne úžasný, plus skvelé balenie, vzduchotesné s pumpičkou. Za mňa proste najlepší takýto produkt, ja už mám druhé balenie, ono vám vydrží dosť dlho, lebo vám proste stačí jedna pumpička. A takisto je už kompletná recenzia na blogu, keby ste chceli vedieť viac. Ale naozaj retinoidový olej za mňa je zatiaľ tento najviac top. Vrátila som sa k nemu už keď som používala dlhšie tú Lunu, už som mala také tiky, že už ma to nebaví, chcem svoj Superstar. A hneď ako som si povedal, že ok, Luna je na teraz dotestovaná, tak som naspäť pri tomto a spolu s tým Josh Rossbrook krémom. Pre mňa absolútne úžasná dvojica na večer a v zásade mi stačí toner, olej, krém, vybavené. Potom tu mám toner, tonikum od Pixi, toto je jeden z tých novších, Rose Tonic a toto je, že obsahuje rúžu, neviem teraz čo je Elderflower, musela by som si to vygoogliť, asi to napíšem sem. A je to že taký, že výživný toner a toto je veľmi príjemný, hydratačný, upokojujúci toner. Ak hľadáte proste toner, ktorý v sebe nemá alkohol a nemá kyseliny, toto je ono, vonia po rúžiach. Ale myslím, že v tom nie je parfumácia, nie som si úplne istá.
že to vonia naozaj len po tej rúžovej vode, lebo do niektorých svojich produktov, aj napríklad do Glow Tonic, oni dávajú parfumáciu, z čoho ja nie som úplne nadšená, podľa mňa je to tam úplne zbytočné, ale tuto ju neviem nájsť, čiže v tomto není parfumácia, je to naozaj také, že hydratačné, upokojujúce, veľmi príjemné zloženie, čiže ak hľadáte proste taký nekonfliktný toner, ktorý len pripraví tú pleť, zvláční ju, zvlhčí ju, aby všetko lepšie ďalej išlo, čiže nechcete kyseliny, nechcete alkohol, nechcete parfumáciu, všetky takéto veci, tak tento je super. Ja testujem aj tie ďalšie nové, vitamín C, Milky Toner a retinol, ale mám ich len teraz nové, takže to mi ešte dosť potrvá. Potom spravím kompletnú recenziu, ale tento rúžový toner Rose Tonic je super, ak hľadáte naozaj taký, že fajn, základný, hydratačný toner bez nejakých extra funkcií typu exfoliácia, tak tento je fajn. Ja mám tu 100 ml balenie a vidíte, že som dosť veľa minula, až som sa musela zastaviť, aby mi ešte ostalo. Veľmi som si ho obľúbila a majú aj 250 ml balenie, ktoré samozrejme vychádza výhodnejšie, ale keď to chcete len vyskúšať, tieto 100 ml stoja okolo 10 €, často ich nájdete v akcii, takže na také, že vyskúšam všetky a vyberiem si, ktorý mi najviac vyhovuje, je to fajn. No a potom tu mám ešte pár takých iných vecí a prvý je tento deodorant od chorvátskej značky Olival, Natural Sensitive Rose Deo Krém. Je to krémový deodorant a je bez parabenov a bez alumíniových solí, vonia veľmi jemne po ružiach. Veľmi sa mi páči ten aplikátor, vyzerá to takto a on si to vytlačíte a naozaj je to taký krém, ktorý sa vpije a tá vôňa je veľmi, veľmi jemnučká, taká jemne sladko kvetovaná, ale veľmi nevtieravá a takmer vôbec ju necítite. Toto mi poslal Olival. Ja som vedela, že Olival existuje z Chorvátska, niekde som ich zachytila. Naposledy, keď sme boli v Chorvátsku, mám pocit, že som ich pozerala v demke, ale nikdy by som k nim nebola došla, lebo na Slovensku ich predávajú v 101 drogérii, alebo teda možno o pár rokov by som sa k nim nejak dopracovala, ale Olival sa mi ozval, a že či nechcem niečo vyskúšať, a jasné, a poslali mi jednu z vecí, ktoré mi poslali toto a z tohto deodorantu som teda nadšená. Nekúpila som si ho, poslal mi to Olival, ale určite si ho kúpim znova, alebo vyskúšam aj nejaké ďalšie, majú aj iné, lebo je fakt super, veľmi taký jemný, príjemný, funguje zatiaľ, nie je extrémne teplo, ale takéto prírodné dezodoranty majú spraviť to, že nesmrdíte, nie že sa nepotíte, lebo potenie je prírodzené, je to samoregulačný proces tela a zastavovať ho podľa mňa nie je úplne normálne, ale toto neutralizuje tie pachy. Čiže ak hľadáte nejaký príjemný, dobrý, prírodný deodorant, tak môžem odporúčať tento, je naozaj super. A potom tu mám ešte dve veci, ktoré v zásade súvisia s môjim nedávnym pobytom v nemocnici. Ak ma sledujete na sieťach a tak viete, že som bola na operácii a prvá tá vec, ktorá mi veľmi, veľmi pomohla, je Heal Gel Intense, je to ten gélik na hojenie. Bola som na laparoskopii, takže mám 4 jazvy, sú maličké, ale toto mi veľmi pomohlo s urýchlením hojenia a teraz to používam na to, aby boli tie jazvy minimálne, aby proste sa mi tam to tkanivo dobre zahojilo, aby mi tam neostali 3D jazvy, aby to proste bolo čo najmenej viditeľné a dobre sa to zahojilo. Nie je to také, že teraz som, bože môj, mám jazvy, ale keď môžem niečo spraviť preto, aby sa to dobre zahojilo, tak prečo nie? Ja Heal Gel používam už roky, viackrát som tu o ňom rozprávala. Je to naozaj skvelý produkt. Je drahý, ale funguje, na mňa funguje, ja som s ním spokojná, naozaj super hojí, upokojuje a veľmi, veľmi mi pomohol. To, že je naozaj super, som pochopila ešte keď som mala štychy, tak som si ich zalepovala, lebo mi z nich trčali nitky, aby sa mi to nezachytilo o oblečenie a tak. A kúpila som si, mala som nejaké leukoplasty doma, o ktorých som vedela, že sú v pohode, ale že tak kúpim si ďalšie, neviem ako často si to budem musieť prelepovať. Nikdy predtým som štychy nemala, nikdy predtým som nebola na operácii, nie takejto. Tak som si kúpila leukoplasty v lekárni, také, čo si ich striháte, aby som, nepotrebovala som veľké tie leukoplasty, to sú naozaj malé ránky, aby som si to prelepovala a boli to, že senzitív, lebo ja o sebe viem, že nedobre reagujem na tie lepidlá, na leukoplasty, mám na to alergické reakcie, takže ja si v zásade kúpem len tie biele senzitív. Boli to senzitív, ale to lepidlo v tom, ja neviem,
či tam dali sekundové lepidlo alebo čo, ale proste myslím, že prvý raz som si to nalepila večer, ráno som si to išla prelepiť, aby som si to vlastne nie, vtedy som si to ešte neprelepovala, nenatierala. Ráno som si to išla vymeniť, som si to odlepila a proste tam, kde bolo to lepidlo, som mala doslova spálenú kožu. Doteraz mám na niektorých miestach ešte flaky z toho a to sa mi stalo cez noc. Proste totálne zlá reakcia, spálená koža, začervenané, potom sa mi to šúpalo, hojilo dlho. Stále som si to musela prelepovať, lebo to sa mi stalo hneď pomaly, ako ma prepustili z nemocnice. Kúpila som si nové leukoplasty, že však prelepím a proste toto takže som to spálené, nie ešte tie štychy, lebo by ste si to nemali natierať, keď máte ešte štychy. Natierala týmto a veľmi to pomohlo, veľmi rýchlo sa to upokojilo, lebo ono ma to aj svrbelo, proste hrozné to bolo. A postupne sa to hojilo, ale tým, že ešte stále som si to musela prelepovať, keď som to prelepovala už potom kadejakými smermi, aby to nešlo cez to, tak stále sa to tam trochu dráždilo, už som nepoužívala tie leukoplasty, ale toto mi na to fakt pomohlo. Nebol ten priebeh taký strašný, ako keby som nemala niečo takéto. Nevravím, že toto je jediná vec, ktorá by na to pomohla, ale pomohlo mi to veľmi rýchlo, sa to zahojilo. A v zásade, keď mi asi o 4 dní na to tie štychy vyberali, tak už to bolo zahojené, len mi tam ostali trochu flaky. Ale tie, myslím, časom vyblednú. Používam na to zase nejaké iné produkty, aby vybledli, ale fakt, toto je dobré, ak hľadáte niečo na hojenie, či už máte podráždenú, vysušenú kožu na tvári alebo kdekoľvek na telo, na štípance, proste na všetky zlé veci, čo sa vám môžu stať s kožou, pokožkou, tak Healgel je fakt fajn. No a posledná vec je krém na ruky od Lanolips. Toto je Rose Hand Cream Intense a ten tiež súvisí s nemocnicou. Je super, používala by som ho aj bez toho, ale ja neviem, čím to je a viem, že aj vy ste mi písali na Instagrame, že vám sa to stalo tiež v tej nemocnici. Sa mi tak vysušili ruky, ako nikdy, jak keby som išla peši na severný pól bez rukavíc, proste mala som brutálne vysušené ruky a napriek tomu, že som používala v nemocnici krém, tento, ale proste s niečím to súviselo, ja neviem, s tými dezinfekciami, s umývaním, s častým umývaním rúk, s tým, že mi nedávali jesť, neviem, ale proste mala som brutálne vysušené ruky a toto bola jedna z vecí, ktorá mi fakt pomohla. Tento krém je skvelý. Je taký, že nie je masný, toto je ten Intense, majú aj taký normálny, ten je vo väčšom balení a ten je ešte ľahší. Tento je taký pomerne akože hutný, keď ho vytlačíte, ale skvele sa vpije a nie je masný. Spravím vám taký ochranný film na ruke, ale nemáte masné ruky, necítite to, ja neznášam proste hlavne cez deň ten pocit masných rúk, všetko sa vám šmíka a tak. Tento to nerobí. Obsahuje teda lanolín a lanolín je super na vysušenú pokožku, je skvelý aj na pery, oni majú aj čistý lanolín, ten je super, keď máte fakt, že popraskané hánky alebo také niečo, tak je super, ale ak hľadáte nejaký naozaj dobrý krém na ruky, môžem odporúčať tento, plus pekne vonia po ružiach, tak veľmi jemne a príjemne a fakt, tieto ich krémy sú dobré, majú aj iné, majú teraz aj kokosovú radu, aj tam myslím majú takýto krém na ruky a myslím, že majú aj taký, že bez vône, ale toto je také fajn, je to pekné ružové a pekne to vonia a naozaj to veľmi pomáha na vysušené ruky. A to by boli všetky produkty, ktoré som objavila a obľúbila si za poslednú dobu, ako som už hovorila. Na tie, na ktoré už sú recenzie na blogu, dám linky do popisu videa, takisto na blogu nájdete presne názov tých produktov a aj linky na obchody, kde ich kúpite. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!